Spojená škola internátna každý rok organizuje Deň zdravej výživy. Tento rok bola téma lokálna potravina zemiak. Čo všetko sa dá urobiť zo zemiakov? Zemiak môžete urobiť na akýkoľvek spôsob. Máme dobrotky, koláče, špagáče, lokše. Zisťovali sme, či naša škola používa zemiaky z lokálneho zdroja. Odkiaľ objednávate pre školu zemiaky? No, zemiaky pre túto našu školu objednávame od súkromného podnikateľa z vedľajšej dediny. Je to pán Bakara, súkromne hospodársky rolník, čiže je to ako keby priamo z odora zemiaky. Prečo práve ste si vybrali tohto dodávateľa? Pretože je lokálny, čiže pestuje zemiaky neďaleko nás, pár kilometrov. Zemiaky vieme viac o ich pôvode, vieme o tom, že ich pestuje bez zbytočnej chémie, vieme o tom, že nám ich dobre uskladujú, čiže má dobre skladovacie podmienky a budeme ich mať kvalitné aj počas zimných mesiacov. Je lepšie zemiaky si kupovať alebo pestovať? Podľa toho, kde človek žije, tak možno niekto si kúpi, ale není to taká kvalita, ako keď si dopestuješ, lebo keď si dopestuješ sama, tak vieš, čo si do tých zemiakov dáš. Prečo pestujete zemiaky? No, zemiaky pestujeme preto, lebo je to oravské národné jedlo, má široké využitie. Mnohí z nás si nevedia predstaviť svoje stravovanie bez tejto prílohy. O to dôležitejšie je, aby sme ich získavali z udržateľných zdrojov za pomoci prírode blízkeho poľnohospodárstva. O to dôležitejšie je, aby sme ich získavali z udržateľných zdrojov za pomoci prírode blízkeho poľnohospodárstva.